than I've ever been lifted before. Katku Kamencovú môžete poznať ako speváčku, či dokonca herečku, ktorá stvárnila hlavnú postavu v známom slovenskom filme Piata loď. V speváckej tvorbe sa donedávna zameriavala na kavery rôznych známych piesní, no tomu je koniec. Katka Kamencová prichádza po 4 rokoch práce s prvou vlastnou piesňou a klipom s názvom Times Fly By, ktorý uzrie svetlo sveta už túto nedeľu a my vám z neho prinášame exkluzívne zábery už dnes. No teda, čo sa týka textu, tak som vedela, o čom ho chcem. Ale to bolo tak, že mala som na ňu aj iný text, ale potom som vedela, že chcem viacej tie slova, ktoré, pretože ja neviem skladať texty, pomohlo mi s tým jedno veľmi šikovné dievča Bianka a ona mi vlastne dotvorila presne frázy tak, ako mi úplne sadli. Plus tam vlastne boli aj moje slova. Ja som jej povedala, že tu by som napríklad chcela takéto slovo. Hej, akože vyslovene sme na tom tak veľmi pracovali. Pre mňa to bola, je to veľmi osobná vec, aj keď je ten text taký jednoduchý, ale je to pre mňa tá pieseň strašne veľa znamená. Je to také ohľadanie seba a vlastne ten čas plynia, stále na niekoho čakám a nikto mi nepomôže nikdy, že to musím pochopiť, že to budem ja sama, ktorá si v živote pomôže a tak. Čiže pre mňa to je úplne, mám slzy v očiach. V novom klipe si Katka i zahrala. Ako sama hovorí, herecká skúsenosť vo filme jej pritom veľmi pomohla. Ja vždycky musím mať taký pocit zo seba, aby som sama sebe uverila. A ja napríklad, u mňa je to také, že keď je nejaká scéna, ktorá sa točí a keď mám slzy v očiach alebo keď cítim, že to je ono, tak vtedy viem, že to je tá správna. Mám proste, len to si vyžaduje veľa času. Čiže možno preto aj tie 4 roky, že sa na to tak dlho čakalo. No, môže ináč byť, ale zase ten klip sa zase netočila až tak veľa, ale tým, že koľko som vlastne nad tým rozmýšľala, aj celkovo koľko som to už vlastne nosila v tej svojej hlave, tak už som asi aj vedela, že podvedome, čo mám robiť a tak. Svojich fanúšikov Katka nenechá dlho čakať a pripravuje už i druhú skladbu, no názov ešte prezradiť nechcela. Veronika Haberová, Televízia Košice dnes.